Alleluja. Takže môžeme nájsť druhú Mojžišovú knihu, 15. kapitolu. Chcel by som iba niekoľko veršov prečítať a pouzbudiť vás, pretože aj zajtra bude večer a nechcem veľmi vás unaviť. Skorej chcel by som iba krátko vás pouzbudiť Božím slovom a bude čas potom na ďalších bolslužbách, aby sme to dobehli, ale krátko chcel by som vás iba pouzbudiť, aby s dobrým videním ste stáli aj zajtra na ulici a s dobrým videním, aby ste stál aj v každodennom živote pretože je to jedno z veľkých tajomstiev, ktoré nám Božie slovo hovorí, akým spôsobom priniesť moc Ježišovho kríža do každodenného života. A viete, že to je aj Božia vôľa. A Ježiš povedal, že ten, ten, kto neberie svojho kríža na každý deň, a tak ten nie je hodný, aby nasledoval pána Ježiša Krista. A je viacero, na viacero oblastí, o ktorých by sme mohli hovoriť, ako je možné zobrať kríž pána Ježiša Krista do každodenného života. Lebo jedna z oblastí je to, že každodenne je treba svoju vôľu podriadiť Božej vôli, ale druhá oblast je to, ktorá nevylúčuje jedna, nevylúčuje druhú, ale navzájom sa doplňajú. Druhá oblast je to, aby my skutočne v každodennom živote, aby s tým dobrým videním vo svojom srdci a vo svojom vnútru, vnútri, aby sme, aby sme chodili po tomto svete, aby s dobrým videním a s dobrým očakávaním, s pozitívnou vierou, aby vedeli sme sa dívať na všetky životné výzvy, na každodenné problémy, výzvy, ktoré prichádzajú lebo aj Božie Slovo hovorí to, že dosť má zajtrajší deň svojho trápenia a je isté, že každý deň má rôzne úlohy, má rôzne výzvy, ktoré človek, ktorým človek musí čeliť. Amen. A to nie, preto hovorím, že by som negatívnym spôsobom chcel vás nastaviť nejakým spôsobom, ale preto, aby si sa vôbec tomu nečudoval, že tu na, na zemi, že je prítomná, hovorí Božie slovo, že od pádu do hriechu nie len samé dobré veci sú prítomné na zemi, ale hovorí Božie slovo, že od pádu do hriechu aj trnie a bodláč je prítomná na zemi, ktoré sú, ktoré symbolizujú tie syny a tie prekážky, ktoré stoja voči tomu, aby naša práca, aby aby, aby, mohla byť korunovaná úspechom, ale vďaka pánovi Božie slovo hovorí, ako je možné na týmto zvíťaziť. Amen. Lebo Ježiš zvýťazil a to je, to je jedno z tých tajomstiev výťazného kresťanského života, je práve to, ako do každodenného života zobrať kríž Ježiša Krista. Akým spôsobom je možné toto urobiť a môžeme pozrieť, tu na tento príbeh prečítame v 15. kapitole 2. Mojžišovej knihy od 22. verša vtedy, stav, vtedy rušal Mojžiš Izraela od Červeného mora a vyšli na púšť Šúr a išli tri dni tou púšťou a nenašli vody. A potom prišli do Mary, ale nemohli piť vodu z Mary, lebo bola horká, preto bolo nazvané meno toho miesta Mara. A ľud reptal proti Mojžišovi a povedal, čo budeme piť. A Mojžiš kričal k hospodinovi a hospodin mu ukázal drevo, ktoré keď honil do vody, voda sa stala sladkou. A tam mu vydal ustanovenie a súd a tam ho skúsil a riekol, ak budeš naozaj poslúchať hlas hospodina svojho Boha a budeš robiť to, čo je spravodlivé v jeho očiach a priložíš ucho k jeho prikázaniam a budeš ostrihať všetky jeho ustanovenia, niektoré z nemocí, ktoré som doložil na Egypt, nedoložím na teba, lebo ja, hospodin, som ten, ktorý ťa uzdravuje. A potom prišli do ény a bolo tam 12 pramenných studní vody a 70 pánie a tam sa rozložili táborom nad vodami amen Ďakujem pánovi, je to veľmi dobrý príbeh, ktorý hovorí o tých pochodoch syna, synov Izraelových, keď vyšli z Egypta, akým spôsobom pán ich viedol. A vieme, že východ z Egypta je podobný spaseniu a znovuzrodeniu tomu, akým spôsobom sme sa znovuzrodili a prišli sme do Božieho kráľovstva, lebo podobne ako synov Izraela pán vyriek, vyviedol silnou rukou a vystretým ramenom, vyviedol ich z Egypta, z toho domu otroctva, rovnakým spôsobom aj nás pán vyviedol z toho domu otroctva, v ktorom sme žili, pretože pred svojim znovuzrodením a pred tým, ako sme prijali spasenie, všetci sme boli v tomto dome otroctva, pretože Egypt to je svet. A faraón, je, faraón je boh tohto sveta, o ktorom hovorí Božie slovo, že to je diabol, ktorý otrockou prácou snažil sa zotročiť synov Izraela a viacerom z viacerých aspektov by sa dalo hovoriť o tom východe synov Izraela z Egypta, lebo jednou vecou bolo to, že bolo to, že to ukazuje na znovu zrodenie. Iný aspekt by bol ten, že mohli by sme hovoriť aj o tom, že to ukazuje na to, akým spôsobom prebehne vytrhnutie lebo tak ako pred východom z Egypta, faraón sa snažil otrockou prácou a tvrdou prácou zohnúť ich život k zemi, aby nemali čas zaoberať sa duchovnými vecami a hľadaním pána, zrovna tak vidíme, že aj pred druhým príchodom pána Ježiša Krista, predtým ako nastane tento novodobý exodus, ktorým, ktorým bude vytrhnutie církve, aj predtým vidíme, že je obrovský tlak na to, aby ľudský život bol daný pod tohto otrockého ducha. a aby nie duch synovstva bol budovaný v tých, ktorí sa znovu zrodenie, ale tento otrocký duch, aby nás tisol smerom k zemie. Ale vidíme, vďaka pánovi, že synovia Izraelovi, keď vyšli z Egypta a prešli na druhú stranu Červeného mora, pán ich začal viesť a, a to ukazuje aj na to, že aj my, keď sme prijali spasenie, pán, pán začal viesť náš život. A vidíme, že krátko potom, ako prebehla táto slávna udalosť, pri ktorej boli naplnení obrovskou radosťou, obrovskou slávou, niekoľko dní na to, presne tri dní na to, právde sa to udialo, presne tri dní na to, stalo sa, že prišli k tomuto jazeru s horkou vodou, ktoré sa volalo Mara a v origináli toto Znamená horkosť, tento výraz mara znamená horkosť, doslovne to znamená. A bola to taká udalosť, ktorá, ktorá spôsobila to, ktorej, kde ich Boh priviedol, ktorá mala skúsiť to, čo je prítomné v ich srdci, a, aby skúsila to že či skutočne sa oni pochopili to, že pán ich miluje, či skutočne pochopili to, že Boh má plán, aby, aby, aby ich život vyviedol úplne spod toho Egypta a aby, či pochopili skutočne to, že je možné svoj život stávať na Božom slove. A môžeme vidieť, že ako kresťania, veľakrát sme privedení do takých životných situácií, ktoré majú práve ten cieľ, aby ukázali to, aby, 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 aby trošku dostali ľudský život pod taký tlak, aby nás dostali potom, pot, aby nás dostali do takého zvisovaného stavu, aby sa ukázalo, čo v skutočnosti je prítomné v našom srdce, čo je prítomné v našom vnútri. Či je tam prítomná viera, alebo či naše srdce je plné pochybnosti a či je plné rôznych, či je plné rôznych takých mm, veci, ktoré udržiavajú náš život v horkosti a udržiavajú nás v takom stave, udržiavajú nás v takom zlom vnútornom stave. A presne to, čo sa udialo pri tomto jazere Mara, malo presne ten cieľ, lebo vidíte, že Božie slovo hovorí, že Boh na to ich tam priviedol, aby ich skúsil. Lebo písmo hovorí to, že predtým, ako Ježíš sa vráti na túto zem, predtým, ako pán príde na túto zem, predtým, ako Boh sa začne pohybovať v tomto svete, vždycky prvú vec, ktorú hľadá v srdci človeka je viera. Amen. Povedz svojmu susedovi, Boh hľadá v tvojom srdci vieru. Amen. Vďaka pánovi, on toto skúma a stále hľadá to, či náš život je, je skutočne, či naše srdce je plné viery, či je plné tej, tej jednoznačnej dôvery voči Bohu a voči Božiemu slovu, alebo či, je, alebo či je plné tých vonkajších okolností a tej horkosti, ktoré vzbudujú vonkajšie okolnosti v našom živote. Teraz, prečo toto jazero bolo nazvané Mara? Odpovedie je veľmi jednoduché, pretože oni potom, ako tri dny chodili po púšti, zase vystupujú tri dni a tri dni a tri dny, to v Biblii je niečo vždycky zaujímavé, keď pozrieš tri dni, pretože vieme, že tri dni pán Ježíš bol, bol v pekle, tri dni bol, bol Jonáš v bruchu veľrybie, tri dni vždycky dni niečo znamenajú. Tri dni napríklad sa postili pri rieke Ahave, keď hľadali cestu od hospodina a tri dni to je proste niečo, čo niečo, čo niečo čo proste taký stav, ktorý Boh hľadá, je to taký stav Božieho vyčkávania, kým Boh zasiahne a začne sa niečo diať. Proste je to niečo, v Biblii tri dni znamenajú, ja neviem teraz presne ti povedať čo, lebo z viacerých aspektov by to bolo možné vidieť, ale veľakrát, keď sa niečo udialo, bolo to proste tri dni. Amen. Určite vieš, že v Biblii proste toto existuje a aj tu je napísané, že tri dni išli po a dostali sa k tomuto jazeru. A keď tam prišli, tak už veľmi sa tešili, pretože boli smední, prešli, vyšli z tej veľkej slávy, ktorá bola prítomná pri prechode cez Červené more a po tých troch dňoch už začali byť unavení, začali byť unavení, začali byť smední a prišli k jazeru. A teraz to bolo niečo veľmi dôležité, pretože oni boli plný očakávania po tom, čo zažili pri Červenom mori, že teraz, keď prišli k tomuto jazeru, mysleli si, že okamžite Božia sláva sa tam zjaví, tak ako to bolo pri prechode Červeným morom a hneď tam bude prítomná voda na pitie, ale vidíme, že keď prišli k tomuto jazeru, voda bola horká. A teraz pýtaš sa, že prečo Boh ich priviedol na miesto, kde, boli, kde bola horká voda. A on povedal, je veľmi jednoduchá, preto, aby sa ukázalo, čo je v skutočnosti prítomné v ich srdcie, čo je prítomné v ich vnútri, lebo pán mal plán, ako sa dostanú z tejto situácie, mal plán, ako sa dostanú, ako sa dostanú, ako sa dostanú z tej horkosti, ktorá tam bola prítomná, ale predsa chcel skúsiť ich srdce. A keď týmto prešli, hneď hovorí Božie slovo, že prišli do Elima a tam bolo 70 pániem a bolo tam 12 pramenných studní. Teda pán ich priviedol hneď za tým na miesto, kde bola prítomná táto sladká voda, kde bolo dostatok vody a bolo tam dostatok všetkého, čo potrebovali na to, aby prežili, ale najprv museli prejsť touto skúsenosťou, ktorá bola v Mare. A prečo to muselo byť? Preto, aby sa skúsilo to, či oni skutočne sa obrátili k Bohu, alebo, alebo či chápali východ z Egypta tak, ako zjednodušenie svojho života a je možné vidieť napríklad, že Mojžiš správne to pochopil, Mojžiš v týchto skúškach väčšinou vyšiel pozitívnym spôsobom, vyšiel, vyšiel, ako víťaz v týchto skúškach a on bol jeden z tých ľudí, ktorí rozhodol o tom, že Boh ďalej bol ochotný jednať s Izraelom, ale mnoho zo so synov Izraela v týchto skúškach jednoducho neprešli, nedostali dobrú známku a, a keď hovoríme o skúškach, aj teraz je skúškové obdobie a viete, že na skúške nie je vždy jednoduché prejsť tak, aby človek dostal dobré ohodnotenie. Aj v Božom kráľovstve je to tak, že skutočne je treba sa pripraviť na to, aby človek prešiel skúškou. Amen. Povedz svojmu susedovi, aby si prešiel skúškou, musíš sa pripraviť. Amen. Problém je to, poviem vám, že je to zaujímavé, že problém je to, že kresťania veľakrát nie sú pripravení na tieto skúšky. Veľakrát proste tak rozmýšľajú, pretože samozrejme my sme prijali spasenie z milosti, z milosti sme sa dostali do Božieho kráľovstva, ale je možné vidieť, že veľa veriacich nie je pripravených na tieto skúšky a to je jeden z dôvodov, prečo sa nevedia dostať ďalej, lebo, lebo bolo by veľmi zaujímavé napríklad, keď by sa nestalo to, čo sa stalo tu na v Mare, pokiaľ by neboli pre touto skúškou, nebol by tam Mojžiš, ktorý v podstate spôsobil to, že vedený prejsť touto skúškou, čo by sa bolo udialo. Ja neviem, čo by sa udialo. Pravdepodobne Boh mi mal nejaké náhradné riešenie. Vždycky existuje náhradné riešenie, ale musíš vedieť, že náhradné riešenie vždycky odoberá z tej slávy, ktorá je v tom prítomná. U Boha vždycky existujú aj náhradné riešenia, ale musíš vedieť, že to najlepšie je len jedno. To najlepšie je len jedno. A každým náhradným riešením, ktoré, ktoré vyzerá takým jednoduchším spôsobom, odoberá sa z tej slávy a z tých požehnaní, ktoré je možné od Boha prijať. Pretože je len jedna dokonalá Božia vôľa a potom existujú rôzne také náhradné veci, ktoré sú v sú v Božej tolerancii, Boh na ne nedá súd, nedá na ne odmietnutie, ale predsa to už nie je to najlepšie. Je to už také, je to už také ako nejaký falzifikát, Proste človek, človek, ako keď si chceš niečo kúpiť, ale vieš, že nemáš na to, čo si si vysníval, tak kúpiš niečo, čo to nahradí. A proste človek nejako to má, ale stratí sa z toho tá radosť. Není v tomto plné požehnanie, koľko viete, o čom hovorím. <laughs> Presne tak, je to aj u Boha, je to aj v Božom kráľovstve, že Božie najlepšie, ja je treba hľadať, je správne, aby sme hľadali Božie najlepšie, ale Božie najlepšie prichádza za túto cenu, že ty vieš obstáť v skúškach. Amen. Povedz, Božie najlepšie prichádza za tú cenu, že viem obstáť v skúške. Amen. A teraz pozri, im muselo prísť aj to, musela prísť taká situácia, v, sa, v ktorej sa ukázalo to, že čo je vlastne teda prítomné v nich, takisto aj my musíme prísť do, tak, do takých životných situácií, človek musí prísť, ktoré ukážu, že čo je prítomné v tebe. A toto bola jedna zo situácií, teda oni už celý nažavení prišli k tejto vode a keď s nej ale začali pieť, prišli na to, že tá voda bola úplne nepitná, mala proste nejakú hnusnú chuť. Viete, že sú také pramene, alebo sú také časti, kde voda zapácha bahnom a proste je nepitná, proste je taká hnusná voda, že sa to nedá piť, tak potom musia piť, ja neviem, kúpenú vodu, minerálky pijú a niečo iné, ale nemôžu piť vodu z vodovodu. Niečo podobné bolo aj tu na, že prišli k Mare a keď sa chceli napiť z tejto vody, na púšti voda má obrovskú cenu, predsa keď sa s nej napili, cítili, že to sa nedá piť, bol to nejaký blivajs, nebola to poriadna voda, ale bolo to niečo, čo sa nedalo vypiť, a v tú chvíľu, už boli úplne nažavení, v tú chvíľu úplne to s nich všetko spláslo, úplne vyfúčaní a padli do seba ľútosti a padli do tohto postoja horkosti, pretože keď človek začne sa ľútovať, vždycky jeho srdce začne zahorknúť, zahorkne a začne, začne sa dostávať do horkosti. A práve to je jedna z tých prvých vecí, z ktorých, človek sa, musím, ktoré človek musím, ktorých sa musí naučiť človek výťazieť, pretože k tomu, aby si žil vierou, k tomu, aby si prijal Bože najlepšie, musíš prijať víťazstvo nad horkosťou. Amen. A vidíš, že aj pán im povedal, že preto ich tam priviedol, aby ich skúsil, aby zistil, čo je v ich srdce. a tieto miesta v Biblii veľakrát treba skúmať aj to, čo znamenajú názvy tých miest alebo aj mená tých kľúčových ľudí. Veľakrát je tam dôležité zjavenie v Biblii, ktorá pochopíš veľakrát tie duchovné súvislosti len v ten je, keď poznáš to, čo znamenajú tie miesta. Takže Mara znamená horkosť a človek, človek je dôležité, aby sa dostal do takých životných situácií, kedy vieš zvíťaziť nad horkosťou, vieš ju premôcť, lebo poviem ti jedno veľké tajomstvo, keď vieš zvíťaziť nad horkosťou, získáš jedno ľahké srdce, ktoré vie s ľahkosťou príjmať Božie slovo a Svetého Ducha. Amen. Keď vieš zvýťaziť nad horkosťou, vieš aj v týchto životných situáciách, vieš sa rýchlo otriasť, lebo aj Biblia hovorí, že je čas aj plakaniu, ale je, je čas aj radosti. A samozrejme, keď prichádzajú takéto rôzne situácie, keď, ktoré, človek, ktoré si človek iným spôsobom vysníval, alebo iným spôsobom si predstavoval, že budú prechádzať, veľakrát nejakým spôsobom človekom to vnútorne otrasie, vnútorne, vnútorne, vnútorne ho to zasiahne. A, a, a to je taký čas, ktorým človek môže prejsť, ale poviem ti, že v tomto stave nezostávaj dlho. V tomto stave nikdy nezostávaj dlho. Rozhodni sa, že z tohto stavu rýchlo budeš utekať a postavíš sa proti tomu, lebo to je stav, v ktorom diabol chce udržať naše srdce, v ktorom diabol chce držať naše srdce, pretože horkosť zatvrdzuje srdce, zatvrdí ho a dostane ho do takomu, takého stavu, že nevie vypočuť Boží hlas, nevie prijať rému, nevie uchopiť zjavenie, nevie prijať vedenie Svetým duchom. A vidíte, že Mojžiš sa to naučil, Mojžiš už aj predtým, aj keď sa dostali k Červenému moru a počul to, ako tie 3 milióny oviec blabocu za ním blabotali do jeho uši, lebo viac ako 3 milióny ľudí vyšlo z Egypta a skutočne, keď videli to, že, že sa blíži k ním Egyptian, tak boli takí ako ovce, keď sa začnú báť, začnú blačať, tak aj oni začali presne takýmto spôsobom, začali nariekať, začali sa nutovať, začali a vtedy Mojžiš išiel, padol na svoju tvár a modlil sa, pretože prišiel na jednu dôležitú vec a síce Mojžiš vedel toto rozpoznať, že tieto miesta, tieto skúsenosti Boh tam môže človeka priviesť, ale nepochádzajú od Boha. Amen. Boh človeka môže priviesť na také miesto, ale nikdy to nepochádza od Boha. To bol dôvod, prečo Mojžiš išiel a modnil sa aj na, aj na brehu Červeného mora. To bol dôvod, prečo sa modlil aj tu na, keď sa dostane k tomuto jazeru, k mare, keď prišli, To bol dôvod, prečo tam prišiel a modnil sa, lebo on vedel to, že Boh je Bohom požehnania. Amen. Povedz, Boh je Bohom požehnania teda on toto neprijal, nejakým spôsobom sa s tým vnútorne nestotožnil a keď videl tú situáciu, vedel, že Boh je pripravený s tým jednať, vedel, že pán je pripravený, aby s týmto jednal, aby jednal s touto situáciou, vedel, že od neho toto nejakým spôsobom nepochádza. Odkiaľ to vedel? On vedel to odtiaľ, že vedel to odtiaľ, lebo Boh sa mu predstavil, že on je Bohom Abraháma, Izáka a Jákoba a teraz sa hneď vráťme niekoľko strán dozadu, vráťme sa do čtvrte kapitóny, ako sa, ako sa pardon, do tretej, ako sa zjavil pán v ohnívom kríku, ako sa zjavil Mojžišovi a keď sa s ním stretol, tam púšti Mojžiš, keď ešte pásol ovce a keď ho pán vysielal pred tým, ako ho vyslal, aby vyviedol synov Izraela z Egypta a voviedol ich do zasľúbenej zeme. Pozri, 15. verš, tu je napísané a ešte riekol Boh Mojžišovi Takto povieš synom Izraelovým, hospodin Boh vašich otcov, Boh Abrahámov, Izákov a Boh Jákobov ma poslal k vám a toto je moje meno na veke a to je moja pamiatka z pokolenia na pokolenie. Teda vidíš, že keď pán hovoril Možišovi svoje meno, chvíľu predtým zjavil mu to sveté meno, -h -h -h, tak povedal mu hneď za tým, že on je Bohom, Abraháma, Izáka a Jákoba. Teda, o tom, teda u týchto troch ľudí, u týchto pravcov, patriarchov, u otcov viery, ako bol Abraham, Izák a Jákob, za ich života sa ukázali všetky tie dôležité atribúty patriace k Bohu a napríklad u Abraháma jednoznačne bolo vidieť to, že, že odmenou za nasledovanie pána, za poslušnosť voči Bohu, za podriadenosť voči Bohu je požehnanie. To sa potvrdilo aj u Izáka a potvrdilo sa tu aj u Jákoba, preto Mojžiš, keď prišiel keď prišiel k tomuto horkému jazeru a vedel, že išiel v Božej vôle, že on nasleduje pána, vedel, že on je poddaný Bohu, že jeho srdce bolo poddané Božiemu slovu, bol poddaný Svetému duchu a išiel podľa Božej vôle, vedel, že keď prišla takáto skúsenosť, ako, je, ako bola horká voda v mare, vedel, že toto nepochádza od Boha, ale že Boh má moc ešte aj túto situáciu zmeniť. Amen. A to je veľmi dôležité, keď prichádzajú takéto skúšky života, a oni môžu prísť z rôznych dôvodov, niekedy Boh môže ľudí priviesť na také miesto, ale niekedy sa to môže udiať preto, že diabol toto vyprovokuje, pretože jeho meno je diabolos, čo znamená ten, ktorý osočuje, alebo, alebo ktorý ohovára, alebo snaží sa postaviť niekoho do zlého svetla, alebo satán, útočník je, útočník je jeho meno. A viete, že napríklad u Joba diabol toto vyprovokoval, on ohovoril pred Bohom Jóba a on spôsobil to, aby Jób sa dostal do tých problémov, do ktorých sa dostal. Teda z rôznych príčin môžu prísť tieto, tieto skúsenosti, ale nikdy sa im netreba poddať a je treba, aby, aby takým spôsobom si sa pozrel na tieto udalosti, aby si vedel, že u Boha je odpoveď a že pán je Bohom Abraháma, Izáka a Jákoba, teda Boh je Bohom požehnania. Amen lebo aj Abraham, aj Izák, aj Jákob vieme, že oni zdedili od hospodina požehnanie. Boli dedičmi požehnania, Boh im toto zasľúbil a tak, ako nasledovali pána a žili v poslušnosti Bohu, Jákob napríklad za tvrdú cenu sa to musel naučiť, lebo rozmýšľal takto, on už bol tretia generácia a rozmýšľal napríklad tak, že vedel, že Boh je Bohom požehnania a rozmýšľal tak, že to je jedno, či asi ja skrátim cestu alebo nie, Boh ma aj tak požehná, veď Boh je predsa Bohom požehnania. Preto keď išlo o prvorodenstvo, viete že, viete, že ukradol toto prvorodenstvo, alebo odkúpil, tak to ešte bolo celkom tak na hranici, že odkúpil prvorodenstvo, ale keď išlo o požehnanie, toto požehnanie podvodným spôsobom chcel získať, a Boh mu požehnanie ale nedal, pretože k tomu, aby prišlo požehnanie, k tomu neexistujú nejaké skrátky. A tak ako Jákob ja, myslel si, že existujú rôzne skrátky, že on si to zjednodušuje, tak vidíš, že Boh na to aj tak neodpovedal, lebo požehnanie prichádza od Boha. Amen. Povedz, požehnanie prichádza od Boha. A Boh chcel vidieť to, že či Jákob je ochotný prejsť tou školou, či je ochotný podriadiť sa jednoznačne Pánovi, lebo bez toho, aby my sme sa podriadili Bohu, bez toho nie sú prítomné požehnania v našom živote, bez toho nemôžeme vidieť to, že Boh dáva požehnanie, lebo požehnanie nie je takou neosobnou záležitosťou, pochádza od Boha, Abrahába, Izáka a Jákoba, a je konkrétne ušité na tvoj život a na môj život. Teda to nie je taká neosobná vec, že napríklad ja urobím, ja urobím niečo také úplne neosobné a teraz čakám, že to na mňa príde, ale vždycky je to o tom, že človek hľadá Boha a svoje srdce musí udržiavať v takom stave, aby bolo v tebe jednoznačné, že ty hľadáš pravdu, že ty nehľadáš proste nejaké vedľajšie veci, nehľadáš rôzne skrátky, ale že v pravde nasledujeme Pána, lebo viete, že Boh hľadá ľudí, ktorí by ho uctievali v duchu a v pravde. Pravdivým spôsobom a diabol veľmi sa o to snaží, aby pravda bola skrývená, aby bola obrátená na lož. A v Biblii viackrát môžeme vidieť, napríklad písmo nás varuje pred tým, aby nás nikto neobral o víťazné filozofiou, alebo prázdnym zvodom, prázdnymi slovami, prázdnym zvodom, alebo Biblia hovorí o niečom takom, že to je pravde podobná reč a to sú také myšlienky, ktoré v sebe môžu obsahovať určité časti pravdy, určité časti zjavenia z Božieho slova v sebe môžu obsahovať, ale predsa nie je to úplná pravda. Diabol ju skrývil nejakým spôsobom alebo vmiešal tam rôzne také veci, ktoré, ktoré už, už stratil, ktorými stratil, vyluhoval tú silu pravdy, tú oslobodzujúcu moc, ktorá je v Božom slove, vyluhoval odtiaľ a práve keď kresťania sú tomuto náchylní, veľakrát padnú do takýchto polopravd, že z časti aj stoja, idú správnym spôsobom, lebo poznajú ten smer Božieho slova, ale z časti dovolia tomu, aby ich nepriateľ Onkaramal a onkradol. Tak to bolo aj s Jákobom, keď chcel ukradnúť požehnanie a, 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 a takýmto spôsobom a, takýmto spôsobom je dôležité, aby si vedel, že Boh preto chce toto skúsiť, aby videl, že či skutočne stojíš v pravde celým svojim srdcom, celou svojou silou a celou svojou dušou, lebo Boh je Bohom pravdy. Svetý duch je duch pravdy. Boh miluje pravdu a Ježíš je cesta, pravda a život. Amen. Boh je Bohom pravdy. Povedz, boh je Bohom pravdy. V Biblii viackrát toto môžeš prečítať, je napísané, že pravdivý Boh alebo neklamný Boh pred mnohými vekmi urobil to a to, hovorí Apoštol Pavol o ňom, to sú prívlastky, ktoré Božie slovo dáva Bohu, teda Boh je pravdivý Boh a On chce vidieť, či aj to, čo my robíme, to naše nasledovanie Krista, či je skutočne založené na pravde. A u Mojžiša sa dokázalo, že je to v pravde, lebo keď sa dostal k tejto situácii, dostal sa na to miesto, kde bola prítomná Mara, tak išiel a volal k Bohu. A preto, že stal v pravde, vedel, vedel, sa dostať aj z horkosti, lebo musíš vedieť, že veľakrát prav, ako sa zmenia veci na vonok, Boh najprv zmení teba vo vnútri. A je to dôležité, aby sa to udialo, pretože aj písmo to hovorí, že nadovšetko, všetko, čo treba strážiť, strešne z tvojej srdce, lebo z neho pochádza život. Amen. Teda je treba strážiť svoje srdce a treba hľadať, aby Boh sa ťa dotkol, aby Božie slovo vedelo veľmi silne trafiť tvoje vnútro, aby vedelo zasiahnuť tvoje srdce, lebo odtiaľ vychádza život. A keď vidí pán to, že, sú, že je taká žaba na pramenie, napríklad horkosť je jednoznačne takou žabou na pramenie, táto horkosť, sebanútosť, frustrácia a tak ďalej, to sú veci, ktoré, ktoré udržujú srdce človeka v takom stave, ako v tej rozprávke, keď žaba sedela na prámení a bolo ju treba odtiaľ dostať, presne tak, to je taká žaba na tvojom prámení, na prámení tvojho srdca a pán ťa chce z tohto oslobodiť. Amen. Aby si stál v pravde a pravda Božieho slova má túto moc, aby ťa oslobodila. Teda Mojžiš išiel a modnil sa a pán mu ukázal drevo. A tento výraz drevo, toto hebrejské slovo, ktoré tu je napísané, tam to môže znamenať viacero vecí, môže to znamenať aj nejaký papek, môže to znamenať aj, aj nejaký strom, môže to znamenať aj nejaký krík, alebo to môže znamenať aj drevo, ktoré bolo už tesárom opracované. Teda ukazuje to, teda na je tu reč, že pán mu ukázal drevo, ktoré keď hodil do tej vody, voda sa stala sládkou, bola uzdravená, prišiel tam uzdravujúci dotyk a voda stala sa sládkou a, a, viete, že v Biblii viackrát vystupuje, vystupuje tento výraz drevo, vystupuje poťažne na kríž Ježiša Krista, lebo ani stará, ani nová zmluva v originálnych výrazoch nikde nepoužíva výraz, výraz, kríž a to nechcem povedať preto, že by som bol jeho výsta, lebo viete, že jeho výsvet hovoria, že Ježíša neukrižovanie, ale že ho zavesený na kôl, že on bol pribitý na kôl, ale nie na kríž, ale aj keby tá podstatu, tú podstatu to vôbec nemení, pretože dôležitá bola smrť, preliatie krvi a zmrtvých stanie. Keď pozriete na to, čo hovorili apoštolovia, apoštolovia najviac hovorili o zmrtvých staní a to je kľúčové zjavenie o Ježišovi Kristovie, že on porazil smrť, porazil peklo a vstal z mŕtvych. Amen. A teda Biblia nepoužíva tento výraz kríž, ale používa výraz drevo, ale z histórie vieme, to vôbec sa neprečí jedno s druhým, že Rímania na kríž pribíjali ľudí. Oni, to bola ich metóda, potupná metóda, ako podmaní národy, malo to psychologický účinok a tak ďalej, tým sa nebudeme teraz zaoberať. To bola ich metóda, ktorú oni používali, ako zotročiť národy a teda, keď tu hovorí písmo, že pán ukázal Mojžišovi drevo, ktoré keď hodil do vody, tá voda sa stala sladko ty môžeš vedieť, že Boh aj tebe a mne ukázal jedno drevo a týmto drevom je kríž Ježiša Krista. Amen. Ktorý je treba zobrať a je treba ho hodiť do tej vody, je treba ho postaviť na tie miesta, ktoré, ťa naplňali, ktoré naplňali tvoj život frustráciou, ktoré spôsobovali horkosť, lebo videnie o kríži je úplne fantastickou vecou. Pozrime teraz prvý s Korinským, prvú kapitolu, tu nám prečítame čo hovorí Božie slovo o kríži, lebo to, tam je obrovská moc. A práve to je dôležité, že keď do centra svojho života dáš kríž pána Ježiša Krista, staneš sa kristocentrickým človekom, lebo budeš neprestane rozmýšľať o svojom živote na základe toho, čo Kristus vykonal pre teba. A pre pána je to niečo veľmi milé, pred Bohom je to niečo veľmi milé, aby Kristus bol centrom tvojho života. A je to poviem ti, že aj to je na tom dobre, že keď niekto stále je naplnený horkosťou, to znamená, že centrom jeho života je on sám, lebo do centra svojho života kladie seba a svoje zlé skúsenosti, ale Boh nechce, aby to bolo niečo, čo ťa energizuje, alebo niečo, čo vytvára, čo vyplní úplne vnútro tvojho života, aby to neboli tie horkosti a tie veci, ktoré ťa naplňali horkosťou, ale Boh sa rozhodol, že chce, aby v centre tvojho života bol Kristus. Amen. Povedz, Boh ma povolal, aby centrom môjho života bol Kristus. Amen. Aby Ježíš bol v centre tvojho života a to má svoje, to má svoje, to je niečo dobré, lebo písmo o ňom hovorí, že on je alfa aj omega, je prvý aj posledný, počiatok aj koniec. O ňom hovorí, že on je pôvodca aj dokonávateľom viery, teda oplatí sa držať Krista v centre svojho života. To sa oplatí, to je jedna z najlepších vecí, ktorú môžeš urobiť, lebo keď držíš Krista a videnie o Ježišovom kríži, keď držíš v centre svojho života, to znamená, že ty máš videnie zámeny vo svojom srdce, že Kristus zobral tvoj osud, aby ty si získal Kristov život. Amen. Ježíš zobral tvoj osud, aby ty si zobral Kristov život a poviem ti, že to je jeden z hlavných nástrojov, ktorý nám Boh dal na to, aby my sme zvýťazení nad horkosťou, aby sme porazili túto horkosť o svojom srdci. A môžete vidieť, že svet je plný týchto ľudí, ktorí žijú v horkosti a aj mladí ľudia sú plní horkosti, starí ľudia sú plní horkosti a je možné počuť stále viacej ľudí, ktorí sa stiažujú, ktorí nariekajú a a viete, že písmo hovorí, že z plnosti srdca hovoria ústa a keď vidíš, že toto je neprestajne prítomné v človeku, môžeš vedieť, že to je preto, lebo ich srdce je tohto plné. Amen. Je plné tohto ich srdce a, a preto aj, aj veľakrát skúsenosti týchto ľudí, privedú ich do toho istého stavu. Teraz som, som počúval pastorové šándorové kázanie cestou Semák a on hovoril jednu veľmi zaujímavú vec, hovoril o, tom, hovoril o dávaní, hovorí, že psychológovia a sociológovia urobili jeden výskum a prišli na to, že napríklad ľudia, ktorí nedávajú, sú depresívni a sú smutní, ale ľudia, ktorí sa naučili dávať, sú veľmi šťastní. Prečo? Pretože v ich vnútri sa niečo objavilo, taký prameň sa v ich vnútri objavil, skrze to, že sa naučili dávať, že stali sa šťastnými, proste odpútali pozornosť od seba a to ich naplňa radosťou, šťastím a pokojom. A poviem ti, že to hovoril o prirodzených ľuďoch, to nebola reč o kresťanoch, ale o prirodzených ľuďoch a ja ti poviem, že keď dáš Krista do centra svojho života, nie len, že sa staneš dávajúcim človekom, ale odpúta sa pozornosť od teba samého k niekomu o mnoho lepšiemu, k niekomu o mnoho mocnejšiemu, k tomu, koho Boh poslal ako tvojho vysloboditeľa. Amen. Preto v centre svojej pozornosti, v centre svojho srdca je treba držať Ježíša Krista a videnie o jeho kríži, o moci Kristovho ukrižovania. A pozrime prvý list Korinským, druhú kapitolu, tu o tom hovorí Pavol a s týmto videním môžeš, je treba sa postaviť ku všetkému, k pracovným úlohám, k rodinným úlohám, ktoré tý, s týmto videním je treba sa postaviť k duchovnému životu, je treba sa postaviť k službe, ku všetkému sa dívaj cez ten filter, moci Kristovho ukrižovania a moci Kristovho kríža. Pozrime prvý s Korinským, tu hovorí Apoštol Pavol. Lebo slovo kríža je tým, ktorý hinú bláznomstvom, ale nám, ktorý dosahujeme spasenie, je mocou Božou. Lebo je napísané, zahladím múdrosť múdrych a rozum rozumných zavrhnem. A kde je múdry, kde učený v zákone, kde je dišputant tohto sveta, či, Boh neobrátil múdrosť tohto sveta na bláznovstvo. Lebo keď v múdrosti Božej svet skrze múdrosť nepoznal Boha, zalúbilo sa Bohu skrze bláznovstvo kázne spasiť veriacich. A keďže aj Židia že hľadajú znamenie, aj Gréci hľadajú múdrosť, my kážeme ukrižovaného Krista, Židom pohoršenie a Grékom bláznovstvo, ale tým istým povolaným Židom aj Grékom Krista Božiu moc a Božiu múdrosť, lebo bláznime Božie múdrejšie ako ľudia a slabé Božie je silnejšie ako ľudia lebo veď vidíte svoje povolanie, bratia, že nie je mnoho múdrych podľa tela, nie je mnoho mocných, nie je mnoho urodzených, nie je medzi vami zachránených. Teraz by som sa mohol aj ľutovať, <sík> že prečo toto Božie slovo hovorí, <sík> ale nelutujem sa, víťazím vo všetkom, vďaka pánovi. Ale blázníme u sveta si vyvolil Boh, aby zahambil múdrych a slabé u sveta si vyvolil Boh, aby zahambil to, čo je silné a neurodzené u sveta a opovrhnuté si vyvolil Boh a to, čo nie je, aby to, čo je niečím, aby sa pred Bohom nechválilo niektoré telo. Aby ste z Neho v Kristovi Ježišovi, ktorý sa nám stal múdrosťou od Boha, aj spravodlivosťou, aj posvetením, aj vykúpením, ak by bolo, ako je napísané, ten, kto sa chváli, nech sa chváli pánom. Amen. Teda pozri, Pavol hovorí o moci Kristovho kríža, hovorí o tej moci zámeny, ktorá prebehla na Golgotskom kríži a hovorí, že tam sa prejavuje moc Božia, kde je toto zjamenie o kríži prítomné. Keď ty držíš zjamenie o kríži prítomné v tvojom srdci, to je zdroj Božej moci v tvojom živote, to je zdroj Božej prítomnosti a zdroj Božej moci do tvojho života. Amen. Pozri, že Pavol úplne to dáva do jednej roviny, lebo hovorí, že slovo kríža je bláznostvom tým, ktorý hinú, ale pre nás je mocou Božou. A to je tajomstvo toho, ako priniesť Božiu moc do svojho života je, aby ty si ostal kristocentrický človek, aby moc Ježišovho kríža ostávala prostred tvojho života, aby si ju držal vo svojom srdci, aby bola v centre tvojho života a cez tento filter aby si skúmal svoj život, aby cez toto si skúmal ok svojho života, lebo keď vidíš hociakú životnú udalosť cez moc Ježišovho kríža, tak vieš získať to videnie o zámene a to videnie o víťazstve a o požehnanie vie sa dostať do tvojho srdca. Amen. Vie sa dostať do tvojho vnútra. A toto bolo tajomstvo aj Jakobovho života. Všetky tieto záležitosti sa ukázali, sa vyformovali celý život viery, tak ako my ho poznáme, ako ho skúmame v Biblii, sa vyformovali už aj u Abraháma, aj u Izáka, aj u Jakoba. Pozmíme teraz 30. kapitolu 1. Možišovej knihy. S týmto skončíme. O Jakobovi, čo tu je napísané, ako pán zmenil súženie Jakobovo. Ako sa stalo to, že Jakobov, z Jakobových problémov prišlo veľké víťazstvo, prišla sláva a prišlo požehnanie lebo to tajomstvo toho vnútorného videnia je veľmi dôležitou vecou. A preto je dobré, aby Kristov kríž ostal v centre tvojej pozornosti, aby ostal v centre tvojho srdca, aby toto videnie tej zámeny, videnie víťazstva, videnie posvetenia, videnie spravodlivosti, videnie Božej múdrosti, videnie Božieho požehnania a vykúpenia v Kristove, aby ostávalo v tvojom srdci a aby v tebe pracovalo neprestajne. Lebo poviem vám, že v tomto videní je proste taká sila, že keď človek príjme toto vnútorné videnie, niečo zasiahne, tak už všetko, čokoľvek robí, robí s týmto videním. Pozri, keď niekto sa rozhodne napríklad postaviť dom, tak on s týmto, to ho tak vnútorne silne zasiahne alebo rozhodne sa, ja neviem, kúpiť byt, to tak silne ho vnútorne zasiahne, keď to v ňom dozreje, že on sa už toho nevie zbaviť. On pracuje s tým, že stále v jeho srdci je toto videnie, že ide kúpiť tú nemovitosť. Alebo ide postaviť dom. Je to v ňom tak, že je to v ňom, či pracuje, je to v ňom, či spí, je to v ňom, či je, je to v ňom, keď pozerá televízor. Stále je to v ňom, to videnie v ňom je. A rastie a silne v ňom a hýbením a začne formovať jeho život, začne formovať to, čo hovorí, začne rozmýšľať ešte. Začne začne formovať ešte aj to, čo robí a nakoniec vyformuje celý jeho život toto videnie. To je tajomstvo duchovného videnia a predstav si, že keď ty chceš vstúpiť do Božieho, do Božieho života, potrebuješ, aby skrze Kristov kríž toto Božie videnie o tvojom živote, aby sa vyformovalo v tvojom srdci a vyformovalo sa v tvojom vnútri. Teraz problém je, tieto pravdy sú veľmi mocné, ale problém je, keď v cirkvi už ľudia si na to navýknú, zoberú to tak, že chvíľu v cirkvi postažia sa na to myslieť, rozmýšľajú o tom tak, ako keby to bolo to vnútorné videnie, že chvíľu som nad tým rozmýšľal v cirkvi, to je tá vízia, o ktorej nás pastor učil, že chvíľu, 5 minút, keď sme sa na konci modlili, som na to myslel a potom prídu a hovoria, že kde to je. Povedia, že pastor je klamár, alebo povedia, že nefunguje to, Božie slovo není pravda, ale musí vedieť, že Boh je Bohom pravdy. Takýmto spôsobom to nemôže fungovať. To bol problém, prečo napríklad synovia Izraelovi, keď prišli k Mare, ostali plní horkosti, naplnilo ich to horkosťou, lebo ich videnie nebolo o tom, že z Egypta vojdu do zasľúbenej zeme. Mojžiš mal toto videnie, preto vedel, že nejaká mara ho nemôže zastaviť. Vedel, že mara to je len jedna zastávka a vedel, že Boh ich povolal, aby išli ďalej, lebo v ňom to horelo. On s tým jedol, on jedol preto, aby sa dostal do zasľúbenej zeme. Keď išiel spať, išiel spať preto, aby ráno sa zobudil a mohol kráčať ďalej, aby sa dostal do zasľúbenej zeme. Proste v ňom to bolo neprestajne a to je tajomstvo videnia je práve v tom, že Svetý Duch vie toto dostať do centra srdca vie to dostať do tvojho vnútra, lebo keď hovorí Biblia o myslení, má používa viacero výrazov. My v Európe sme zvyknutí na to, že keď sa povie o myslení, tak väčšinou používame len tú analytickú mysel, alebo používame tú mysel, ktorú, kde človek vie zhromaždiť informácie a kde sa vie naučiť a pod predstavou o myslie predstavujeme si nejaké pamäťové schopnosti človeka a Biblia používa veľa výrazov o mysli. Napríklad to najdôležitejšie čo je, aj, aj s židom o tom hovorí o božom slove, že božie slovo vie posúdiť myšlienky a mysel srdca, to znamená, že aj v srdci človeka sú myšlienky. A Biblia hovorí, že tieto myšlienky sú o mnoho silnejšie, lebo keď vo vnútri v človeku je horkosť, celé jeho videnie o živote bude zlé. A bude to tak, že premáha, snaží sa to zo seba dostať, ale jeho podstata je naplnená horkosťou, v jeho srdci to je prítomné a toto nevieš pre moc ináč, len tak, že tam ide kríž Ježíša Krista. A keď ho tam chceš dostať, potrebuješ sa modliť, aby Svetý Duch ti v tom pomohol, potrebuješ, potrebuješ keď čítaš Božie slovo, dovoliť tomu, aby úplne s celou pozornosťou, aby si ho prijímal, aj Daniel o tom hovoril, aj predtým sme o tom hovorili na Bohoslúžbe, že s celou pozornosťou je treba prijímať Božie slovo, aby skutočne vošlo do tvojho srdca, aby tam sa ťa dotklo, aby malo tú schopnosť zasiahnuť tie vnútorné myšlienky, aby ten obraz sa zmenil, aby tam viacej nebolo a horká mara, ale aby tam vzniklo videnie o moci Kristovho kríža, o tej zámene na Golgotskom kríži, aby to videnie o kríži, aby zmenilo to, ten vnútorný pohľad, ktorý je v tebe. Lebo potom sa stane presne opačná vec. Keď je v človeku horkosť a on stane sa kresťanom, kým zo seba nedostane horkosť, bude sa snažiť všetko preto robiť, aby premohol túto horkosť, ale furňom je horkosť. Teraz si predstav, že aká fantastická sila je v tom, keď nastane táto zmena, že v tvojom srdci je videnie o Kristovom kríži, diabol zvonku, všetko sa bude snažiť o to, aby ťa zastavil, napríklad aj tak, ako to bolo Marov, tým, tým horkým jazerom Marov, ale nebude ťa vedieť zastaviť, lebo pôjdeš ako Mojžiš, lebo v tebe je iné videnie. Amen. Tvoja podstata je spojená s tým, že tebe patrí Kristov život. Tebe patrí zámena na kríži. Amen. Povedz, mne patrí Kristov život. Patrí mi zámena na Golgotskom kríži. Amen. A poviem vám, že to musíš vedieť, že to je proces, ktorý prebieha v človeku. Napríklad, ja neviem, nie som si istý, či za jednu bohoslužbu sa to môže zmeniť, ale je to proste, to sú také základné kresťanské pravdy, základné biblické pravdy sú toto, čo ti teraz hovorím a chcel som vás tým len povzbudieť, keď toto príjmeš a začneš sa tým zaoberať, Svetý Duch ti pomôže. Lebo Biblia hovorí, že Boh je úprimný k úprimným a je čistý k čistým a prevrátený k prevráteným, keď v tvojom srdci je úprimná túžba, tak tieto veci sa zmenia. Včera som prišiel jeden taký muž, možno mohol mať okolo 45 rokov, prišiel za mnou do kancelárie, mali sme dodnuté stretnutie, viackrát som robil takú vážnejšiu pastoráciu za posledné obdobia, prišiel za mnou včera do kancelárie a chcel jednu radu. Je to krátko obrátený človek a dostal sa do vážnych problémov, jeho manželka ochorela a dostal sa do finančných problémov a dlhodobo žil v tejto ťažobe a pýtal radu, že ako sa má z toho dostať. A ja mu hovorím, pozri sa, to najdôležitejšie, čo ty môžeš urobiť je, aby si si uvedomil to, že Boh je na tvojej strane a aby si ho začal hľadať, aby úprimne s modlinbou si začal študovať Božie slovo a aby si pýtal to, aby Boh ti pomohol vidieť, zme, aby ti pomohol prijať to, že tebe patrí tá zmena, o ktorej Biblia hovorí, pretože hovorí, že už to trvá viac rokov a hovorí, že len sa to prituhovalo a prituhovalo a hovorí, že už viackr sa pristihol pri tom, on je iba krátko obrátený, niekoľko mesiacov, ale hovorí, že viackrát sa pristihol pri tom, že rozmýšľal tak, že už sa asi z toho nikdy nedostanú. A ja mu hovorím, že pozrie, že mne takto si sa videl ako starý človek, že takto bola pravda o tebe ako o starom človeku, ale teraz si sa znovu zrodil a Boh ťa vidí iným spôsobom. Boh ťa vidí skrze Ježíša Krista a ty dovol tomu a modli sa, aby Boh ti pomohol, aby si seba vedel vidieť tak, ako ťa vidí Boh skrze Ježíša Krista a presne toto isté hovorím aj tebe, že modli sa za to, aby Boh ti pomohol, aby Svetý Duch ti pomohol, aby si mal mal videnie o moci Ježišovho kríža v tvojom srdci, aby v tvojom srdci toto bolo, aby ten prameň, odkiaľ vychádza tvoj život, aby bol naplnený videním o moci Kristovho kríža. Amen. Lebo odtiaľ vychádza život, odtiaľ vychádza moc, ktorá vie hýbať horami a vie meniť okolnosti života. A teraz pozri, aj Jakoba toto pán musel naučiť. Bolo viacero vecí, teraz nemáme často pozrieť, ale chystám sa v blízkej dobe hovoriť o vyznaní úst, o moci vyznaní úst, lebo je v tom obrovská moc. Ale aj sú rôzne skúsenosti, ktoré ja som s týmto zažil v týchto dňoch, ale musím viacej to spracovať, chcem sa na to lepšie pripraviť, aby v Jan Zromaždení som o tom mohol hovoriť, je v tom obrovská moc. Ale takisto aj vo videní je obrovská moc. Pozri sa, čo Boh učil Jákoba. On 15 rokov mal taký život, ako bola tá voda v mare. Že jeho život bola horkosť. A potom sa stala táto vec, že pán s ním začal konať, Boh k nemu prišiel a začalo vyučovať tomu, ako zmeniť veci, ako, ako sa môžu zmeniť tie okolnosti, ako jeho život sa môže zmeniť, ako je možné, aby vstúpil do Abrahámovho požehnania, lebo pochopte, on bol tretia generácia a on vedel o požehnaní, a to bol možno problém, že o ňom vedel, lebo pre neho to nebolo ako zjavenie, keď počul o požehnaní, on to bral ako samozrejmosť. Rozmýšľal takto, ja som Abrahámov syn, automaticky. To príde a nepochopil jednu vec, že tak ako Boh osobne jednal s Abrahámom, musí osobne jednať aj s ním. Amen. Povedz, ako Boh osobne jednal s Abrahámom, tak musí jednať aj so mnou. Amen. Takto rozmýšľal Jákob. Myslel si, že to príde automaticky. Rozmýšľal, veď môj dedo je Abrám. Môj otec je Izák. Zasial, stoná som nezožal. Tak čo už bude so mnou? <laughs> A takto rozmýšľal. Myslel si, že to príde automaticky. A to je dobré, že tak rozmýšľal. Ale vynechal z tohoto, že musí sa k požehnaniu dostať tak, že Boh s ním musí osobne jednať, ako jednal s Abrahámom. A v tom je tá pravdivosť, keby toto v tom nebolo, celá pravdivosť kresťanstva sa stráti, celá pravdivosť tvojho nasledovania Krista sa z toho stráti, vytratí sa a stratí to svoju moc a svoju silu, stane sa z toho, a poviem vám, že to sa stalo v mnohých zboroch, nech nás Boh ochráni od tohto, vznikne z toho také pseudokresťanstvo. To už ani není kresťanstvo, to je pseudokresťanstvo. Ľudia chcú požehnanie, chcú všetko Abraháma, ale nechcú, aby Boh s nimi jednal tak, ako Abrahám, lebo nie sú ochotní za to zaplatiť cenu. Proste to je za takú cenu, že človek aj musí prejsť aj ťažkosťami, musí prejsť aj márov, ale keď ňou si ochotný nasledovať Boha, aj keď musíš prejsť márov, Boh ti ukáže to drevo, ktoré zmení vodu na sládku. Amen. Boh ti to ukáže, bez Mary by nebolo drevo, ktoré zmenilo vodu na sládku. Bez toho, aby bola Mara, bez toho by Boh sa nepohol a ani Mojžiš, ani Abraham, ani Jákob, ani nikto iný nespoznal by Boha tak, ako ho spoznali. Preto ja vám poviem, neboj sa ničoho a ver, že ty máš Boha Abraháma, Izáka a Jákoba, celým svojim srdcom dôveruj Bohu, že On je s tebou a vie ťa vyviesť zo všetkého. Amen celým svojim srdcom sa nadej na pána. Pozrime sa na toto miesto, s týmto skončíme. A nastával prútov aha, o 37. Jakob si nabral topoľových prútov zelených a lieskových a gaštanových a nalúpal na nich bielých lupín, obnažujúc bielosť, ktorá bola na prútoch a nastával prútov, ktoré olúpal do žľabov, do válovov na vodu, kam prichádzalo stádo piť, pred stádo, aby počínali, keď prichádzali piť. A tak počínalo stádo hľadiac na prúdy a stádo rodilo pásikavé, bodkasté a strákaté a tak odlúčil Jakob jahence a odra, od, obrátil stádo tvárov k pásikavému aj všetko čierne v stáde Lábanovom a sebe postavil po každé stáda osobitne a nepostavil ich k Lábanovu. A bývalo tak, že kedykoľvek bolo niečo silnejšie pripúšťané zo stáda, aby sa párilo, kládol Jakob prúty pred oči stáda do žabov, aby počínali pri prútoch a keď zase bolo pri púšťané slabšie zostáda, stáda, nekládol ich a takým činom bolo, čo slabšie Lábanovo a čo silnejšie Jákobovo a človek sa rozmohol náramne a mal mnoho stáda a slúžiek a slúhov a veľblúdov a oslov. Amen. Ďaká pánovi. Aj oslov je dobré mať. Ďaká Bohu. Mal všetkého prebytok a teraz pozri, že ako toto prišlo. To bolo tajomstvo, ktorého vyučil Svetý Duch. Keď prečítaš kapitolu ďalej, teraz nemáme na to čas, tam hovorí, že aniel pánov k nemu v noci prišiel, vyučoval o tom svojej manželky a hovorí, že aniel pánov v noci ku mne prišiel a začal ma tomuto vyučovať a hovoril im tie slova, ktoré aniel mu povedal a hovorí, že aniel mi povedal, že Lában, zdvihni svoje oči a pozri sa, tí kozli, sú strákatí a pásikaví, aj keď v skutočnosti boli bieli, hovorí, že ty sa na ne dívaj tak, že sú pásikaví a sú bodkastí a strákatí sú farební a stádo podľa toho začalo rodiť. A teraz ja ti hovorím, že aj ty príjmi toto videnie, Jakob si tam dal topolové prúty, ale ty daj pred svoje oči kríž Ježiša Krista, lebo cez toto začneš vidieť boží život, to, čo Boh pre teba prihotovil. Začneš seba vidieť takým spôsobom, ako videl Jákob tie ovce, ktoré boli ináč biele, videl ich ako pásikavé, bodkasté, flakaté a začali rodiť podľa toho, ako on ich videl. Boli to tie isté ovce ako predtým, ale začali rodiť podľa toho, čo videl Jákob vo svojom srdci. Aniel mu toto ukázal a poviem ti, že prečo sa to dostalo do Biblie, preto, že Svetý Duch toto isté chce urobiť aj s tebou a so mnou, rovnaké videnie chce dať do nášho srdca, ale nie s ním, aby my sme snívali o týchto kozách, a o tých baranoch a o týchto zvieratách, ale aby svoj život si videl premenený skrze moc Kristovho kríža a takto vieš brať kríž Ježíša Krista zo sebou na každý deň, všade, kdekoľvek kráčaš. Amen. To je obrovská vec, priatelia, a poviem tie, že keď by sa to nedokázalo v skutočných životných skúsenostiach, tak je to úplne o ničom. Celé je to vymyslené, celé by to nebolo pravdou, ak sa to nevie dokázať v životných skúsenostiach, tak to nie je pravda. To je nejaké ľudské rozumovanie, je to nejaká prázdna teológia, je to proste nejaký výmysel, ale nie je to pravda, lebo pravda má oslobodzujúcu moc. Amen. Viete, že Nemci povedali, že práca oslobodzuje, ale to je klámstvo. Ježiš povedal, že pravda oslobodzuje. Amen. Pravda má oslobodzujúcu moc. Amen. Povedz, pravda má oslobodzujúcu moc. A pravda sa zjavila v Kristovom kríži, v tej udalosti ukrižovania. Tam už 2000 rokov je prítomná pravda, ktorú Boh poslal pre teba a pre mňa, v ktorej je moc, aby zmenila horkú vodu na sladku, aby uzdravila prámeň, aby uzdravila tvoje, tvoje jazero, aby uzdravila tvoje srdce a aby obnovila tvoj život. Amen vďaka pánovi. Môžeme sa postaviť s týmto videním, je treba sa učiť chodiť a poviem ti, že mne kľudne na to daj aj celé leto, aby takto sa zmenilo videnie tvojho srdca, aby Svetý Duch s tebou veľmi mocne konal, aby s tebou jednal, lebo poviem ti, že je v tom obrovská sila. Pozri, keď v tvojom srdci je zmenené videnie, potom môžeš ísť kdekoľvek, môžeš byť na akomkoľvek mieste, všade, kde pôjdeš, toto videnie bude s tebou, bude priťahovať Svetého Ducha, bude priťahovať Božie jednanie, bude priťahovať božiu moc do tvojho života všade, kdekoľvek pôjdeš. Akýmikoľvek skúsenostiami prejdeš, stále to bude prítomné v tvojom srdci a v tvojom vnútri, teda ty príjmi toto videnie. Amen. Halleluja. Budeme sa spolu modliť.